Roman, Spartak naposledy 6 v decembri 2020 v Seredi, respektíve Zlatý Moravec, ak ty si vtedy nehral. Pamätáš si ty poslednú 6 za klub, ktorý si, za klub, v ktorom si hral? Tu, nepamätám si. Pamätám si, že už som dal 8, ale to bolo fakt asi niekoľko rokov dozadu, takže... Ale ono, bohužiaľ, aj tak sú za to len 3 body, takže či vyhráme 6 alebo 1-0, tak stále sú len 3 body, ale teší nás to, lebo potrebovali sme aj takýto zápas a my si z chuti zahrali a zastrelali, takže super. Práve napríklad v zápase s Ružomberkom, keď ste prehrali, mali ste šance, nedali ste gól, teraz ste išli do toho zápasu po prehre na Slovane 4-1. A ako veľmi takáto veľmi vysoká výhra môže pomôcť tomu týmu do ďalších častí? Tak ono hlavne po tom zápase na Slovane sme to chceli odčiniť a možno občas je fajn dostať takúto facku, akú sme dostali na Slovane a trošku nás to prebralo a myslím, že dneska sme išli do toho zápasu s dobrým nadstavením a to bolo vidieť už od prvej minúty, kedy sme vybehli na to ihrisko a ja len verím, že to tak bude každý zápas, lebo naozaj keď chceme vyhrávať, tak musíme na 100% začínať každý zápas a ja verím, že potom tie výsledky budú dobré. Ty si naozaj krásne zavesel na 3-0, skús nás trochu previesť tým svojim gólom, ako si to ty videl? Tak hlavne ja som rád, že som po dosť dlhej dobe dal gól konečne, takže ma to teší a tak bola to tam spätná lopta, keď ju Kejovi myslím, že ju netrafil dobre a ja som proste tam iba utekal a to bežal a vystrelil som to, takže som rád, že to tam padlo tak, jak to tam padlo a hlavne ale aj tak dôležité sú tie 3 body a to, kto dá gól a aký, asi nie je úplne dôležité. Ne, tak hlavne som sa snažil to tlačiť dolu, lebo tá lopta mi išla proti nohe a aby som to neprepálil niekde, jak sa mi občas stáva, takže som to sa snažil tlačiť čo najviac dolu a to, že to tam padlo celkom pekne, tak som rád. Asi dva góly, pamätáš si, že kedy na posledy sa ti podarilo takýto strelecký účet? A bolo to už tiež nejaké roky, bolo to myslím, že ešte v Levsky niekedy a je to dávno a mal som tam aj tretí na hlave, ale to už by bolo asi moc. Dneska ste hrali s takou veľkou ľahkosťou väčšinu zápasu, teda Pobrezová sa tam dokázala v druhom polčase trošku vrátiť do hry. A tam bol kľúčový ten moment, že podaril sa ten tie-ball gól. No myslím, že bolo, lebo oni, jak nám dali ten gól, tak bolo z nich cítiť, že zacítili nejakú tú šancu a my sme do toho druhého polčasu nestúpili úplne ideálne, aj keď sme si dávali na to pozor a všetci sme sa na to upozorňovali, ale tak zase oni tam spravili nejaké striedanie, takže tí hráči sa to snažili tam oživiť ich, ale ja myslím, že sme super na to zareagovali na ten gól a potom už to bolo všetko v poriadku. Ešte do krátkej budúcnosti, v stredu vás čaká pohárový zápas, tak ako vidíš ten zápas s Trenčinom? Ale tak samozrejme ťažký dvojzápas, ale chceme ísť do finále, takže ja verím, že sa nám to podarí a že zvládneme už ten prvý zápas a do tej odvety pôjdeme s dobrým výsledkom, ale nečaká nás nič jednoduché. Trenčín, to je asi jediná šanca zachrániť nejakú tú sezónu, takže pôjdu do toho naplno aj oni, ale aj my.